Ahojte! Poďte si so mnou pripraviť pero s neviditeľným atramentom. Povedzme si, čo všetko si viete nájsť vo svojej krabici. Budete tam mať acetón, práškovú látku antracén, samotné perá, do ktorých budeme napĺňať ten neviditeľný atrament, UV lampičku, etikety a budete mať priložený aj kancelársky papier, na ktorom si budete môcť skúšať vaše perá, či skutočne fungujú. Postup je veľmi jednoduchý. Antracén je potrebné rozpustiť v acetóne. Použijeme 1 gram antracénu a 10 ml acetónu na jedno pero, čiže ak budete vyrábať 2 perá, 2 gramy a 20 ml. Takto pripravenú zmes, roztok, si potom naniesieme do týchto pier. Odšrubujeme a nalejeme. Zamiešame, vyskúšame, niečo napísať na papier a pomocou UV lampičky sa nám zobrazí neviditeľný text.